A bude oslava, Simi Max? Čože? Budeme oslavovať dneska? Hej. Aj Simonka? Viekal ja jazda. Ty si mal toto púbnu. To je púpava, pozri. No takto chytíš, takto to chytíš a sfúkneš, hej? Pozri. A kde to na zem? Na zem to daj. Ešte púpavu. Tak musíme nájsť ešte jednu púpavu. To nie je púpava.